Ani sme sa nenazdali a je tu koniec ďalšieho pracovného týždňa. A ja verím, milí naši diváci, že ste ho prežili čo najpríjemnejšie. A takto krátko pred začiatkom víkendu je tu aj naše spravodajstvo, kde vás dnes čakajú napríklad aj tieto témy. V Turčianskej knižnici porozprával William Dobiaš o prvej pomoci. Na jarnom behu si zasúťažili žiaci z vrútockých a martinských škôl. V Turanoch sa rodičia zabavili s deťmi na športovom podujatí. V pondelok štartuje už 13. ročník obľúbeného divadelného festivalu Dotyky a spojenia. Výberový nesúťažný festival, vždy prezentujúci aktuálnu tvorbu profesionálnych divadiel na Slovensku, začal svoju históriu písať v roku 2005. Odvtedy už pretieklo veľa vody a medzi tým boli mnohé podujatia, ktoré vznikli a rýchlo stihli aj zaniknúť. V prípade Dotykova spojení to ale rozhodne neplatí, lebo v priebehu svojej existencie sa vypracovali na jeden z najlepších divadelných festivalov na Slovensku. 13. ročník, alebo 13. nie je pre všetkých z nás, pre mňa určite nie nejakým šťastným číslom. Ale veríme napriek tomu, že to všetko dobre dopadne a že na všetkých tých, ako som to aj v tom programovom bulletine do môjho komentára dal, že zaujmu našich divákov a samozrejme aj kritikov aj všetkých, ktorí na festival prídu. Tohtoročná niekoľkodňová oslava divadelníctva odštartuje už v pondelok a dramaturgická rada v zložení Monika Michnová, Robert Mankovecký, Martina Mašlárová a Katarína Cvečková vybrala do hlavného programu celkom 14 inscenácií, teda tých, ktoré najviac zaujali dramaturgiou, originalitou, zaujímavou interpretáciou či poetikou. Tohto roku som veľmi rád, že že ten záber je naozaj absolútne celoslovenský. Z Bratislavy už tradične, či Národné divadlo, Astorka, Arena a ďalšie divadla. Všetky bábkové divadla, ktoré sa venujú detskému divákovi, tu budú mať priestor od Košic až po Bratislavu. A všetky divadla, aj štátne, ktoré sa na festivale zúčastnia, takže keď rátam Košice, Prešov, Zvolen, Spiska Nová Ves, Martin, z Nitry obidve divadlá, Trnavské divadlo, ktoré bude otvárať festival, no a neviem koho som ešte, Žilinské divadlo by som nezabudol, takže naozaj ten záber je krásny, široký, celoslovenský a to mňa osobne ako riaditeľa festivalu veľmi teší. Ťažisko festivalu Dotyky a spojenia vždy spočíva v hlavnom programe, to sú inscenácie, ktoré vyberáme ako dramaturgická rada počas celého uplynulého sledovaného obdobia, to je obdobie od polovice apríla 2016 do polovice apríla 2017. Iba inscenácie, ktoré vznikli v tomto období, môžu byť zaradené do hlavného programu festivalu, ale takisto máme aj rôzne iné sekcie. Je to Dotyky a spojenia junior, sekcia, ktorá prináša inscenácie študentov vysokých divadelných škôl, čiže Vysokej školy muzických umení a Akadémie umení v Banskej Bystrici. Takisto máme veľmi bohatý program pre deti, ktorý takisto zostavuje špeciálne dramaturgička pre detský program a veľmi si na tom dávame záležať. Hráme aj pouličné divadlo pre celú rodinu, aj jednu inscenáciu pouličnú iba pre dospelých a takisto večer uvádzame koncerty na námestí. Tieto koncerty aj pouličné divadlo sú vlastne, je vstup na ne voľný. Okrem spomenutej už i tak bohatej ponuky, organizátori si dávajú každoročne zvlášť záležať aj na upútaní najmenšieho diváka formou tvorivých dielní. Chýbať nebude tradične ani kritická platforma, či odborné hodnotenia v diskusiách a konfrontácie s divadelnými tvorcami, ktoré budú prebiehať bezprostredne po predstavení. Hneď po skončení predstavenia o tom, čo diváci mali možnosť vidieť, dostávajú priamu spätnú väzbu od divákov a diváci majú vlastne výnimočnú príležitosť zažiť tých hercov, ktorých pred chvíľkou videli v inscenácii, zažiť ich naživo v komunikácii. Rovnako dôležité pre nás sú aj odborné diskusie, ktoré voláme kritická platforma. Sú to diskusie teatrológov o inscenáciách, ktoré boli zaradené do hlavného festivalového programu. Tento rok pripravíme ešte jednu diskusiu, takisto pre nás veľmi dôležitú kritickú platformu o uplynulej sezóne, o sezóne 2016-2017. Domáce divadlo sa bude prezentovať inscenáciou, ktorá je najúspešnejšia, dá sa povedať, v tejto sezóne. Zatiaľ, lebo ešte sme mali pár inscenácií, ale v tom sledovanom období je to Svetlana Alexievič, Vojna nemá ženskú tvár, s ktorou sme veľmi, veľmi dobre zabodovali na festivale Nová dráma a získali tam tri veľmi výrazné, tú hlavnú cenu Grand Prix festivalu plus cenu diváka bratislavského plus Janka Oľová dostala cenu herecku, takže
Naozaj to malo veľký ako umelecký úspech. V pondelok tu teda všetko odštartuje a festival plný výborných inscenácií, sprievodných podujatí, koncertov, programov pre deti, ale aj odbornú verejnosť bude slávnostne otvorený deň na to, teda v útorok večer v Národnom dome. Dôležité je spomenúť, že s pestrením tohto ročníka bude aj výstava profesora Jozefa Cillera Scenografia v divadle a divadlo v scenografii, ktorej vernisáž sa bude konať v útorok o 19:30 večer vo dvorane Národného domu. Ako tradične, záštitu nad festivalom prevzal minister kultúry Marek Maďarič a patronát nad 13. ročníkom bude držať známy slovenský herec Emil Horvát. My toto obľúbené podujatie budeme samozrejme monitorovať aj s našou kamerou. V stredu naše mesto poctil svojou návštevou uznávaný slovenský doktor William Dobiaš, ktorého mnohí majú možnosť poznať z televíznych obrazoviek, kde zachraňoval ľudské životy. Nielen uznávaný lekár, ale aj vysokoškolský pedagóg, pôvodne anesteziológ a neskôr špecialista v oblasti urgentnej medicíny, ktorý svoje znalosti a postupy odkrýval divákom aj pred kamerou priamo v teréne na skutočných prípadoch. To je William Dobiaš, ktorý o sebe, svojej práci a prvej pomoci porozprával v turčianskej knižnici nemalému publiku ľudí rôznych vekových kategórií. Bol som pozvaný na besedu o knižke o prvej pomoci, ktorá vyšla pred dvomi mesiacmi, dvomi týždňami a bol som už včera v Žiline, minulý týždeň v Košiciach, predtým v Poprade v Nitre. Môžem ľudí navnadiť na to, že prvá pomoc môže byť aj zaujímavá, atraktívna a skúsiť ich presvedčiť, že by bolo dobré, keby ju vedeli, pretože budú potrebovať deti kvôli rodičom, rodičia kvôli deťom a starým rodičom a kolegovia, kamaráti budú potrebovať na spoločných akciách, na diskotékach, opekačkách, pri športe a podobne. Podľa slov doktora Dobiaša v súčasnosti je stav a množstvo tých, ktorí dokážu poskytnúť prvú pomoc radou bežných obyvateľov nedostatočný. Čiže by sme medzi sebou našli skutočne nemalé množstvo laikov, ktorí by nám v kritickej chvíli nedokázali pomôcť. Je veľa ľudí, ktorí si myslia, že vedia poskytnúť prvú pomoc, takže na otázku, či vedia, že sa má odpovedať áno, lebo to je slušné a správne. Takže skoro 80% ľudí povie, že áno, vieme. Keď sa im povie, trebárs, ako by ste poskytovali prvú pomoc pri bezvedomí, popíšte slovami, tak tá vedomosť klesne na nejakých 30-40%. A keď majú nejakého figuranta, ktorý zahrá bezvedomie a povieme tomu človeku tak a teraz nerozprávaj a rob, tak sa to stvrkne na nejakých 5%, ktorí to aj skutočne vedia. Takže v podstate prvá pomoc je takisto ako hokej, futbal, zdravotníctvo, politika. Všetci tomu rozumieme, hej, každý z nás by na hokejových majstrovstvách sveta strelil lepšie gól ako ktorýkoľvek reprezentant, ale keď príde na praktické činy, tak už je to veľmi slabé. Postupy prvej pomoci môžeme rozdeliť na tie, ktoré si vyžadujú nácvik na modeloch, napríklad stláčanie hrudníka pri oživovaní, či prvá pomoc Heinrichovým manévrom pri dusení, ale sú aj postupy prvej pomoci, ktoré si stačí prečítať v knižke. V knižke o prvej pomoci sú aj postupy, čo robiť pri prehriatí alebo teplnom úpale, čo robiť pri slnečných popáleninách. Aj je spomenaný dôležitosť pitného režimu na naše mozgové funkcie alebo ako prevencie, aby sme neodpadávali. Napríklad taký úpenlivý plač u malého dieťaťa, keď až prestane na chvíľku dýchať. A je to situácia, ktorá sa upraví aj sama. Stačí len pozrieť na hodinky a pozrieť sa a počkať nejakých 15-20 sekúnd, ale častokrát v takejto situácii vyplašená mamička potrebuje možno viacej prvú pomoc ako to dieťatko. William Dobiaš sa v oblasti medicíny a záchranárstva pohybuje už dlhé roky a jeho odborné pôsobenie a osobný prínos je možné postretnúť vo viacerých inštitúciách. Okrem hlavného poslania doktora záchrannej služby je aj prezidentom Slovenskej spoločnosti urgentnej medicíny a medicíny katastrof, no rovnako aj prezidentom Slovenského Červeného kríža. Po tých rokoch praxe nie je až tak veľa vecí, ktoré by ma prekvapovali, ale čo ma prekvapuje stále, tá bohorovná
ľahostajnosť ľudí, ktorí si myslia, že nemocnice a záchranná služba im zachránia život, ale pritom život si musia zachraňovať oni sami, pretože ten priemerný dojazdový čas záchrannej služby je 10 minút. Samozrejme, niekedy prídeme za 3 minúty, niekedy za 15, ale aj za 5 minút sa dá pri mnohých stavoch umrieť niekoľkými spôsobmi. A práve rýchla prvá pomoc kohokoľvek z nás môže zachrániť život. Nemusí byť dokonalá či ideálna, no akákoľvek rýchla pomoc splní ten najdôležitejší účel. Ľudia dnes neumierajú preto, že záchranná služba prišla neskoro, ale zomierajú preto, že im nikto neposkytoval prvú pomoc do príchodu záchrannej služby. A bol by som rád, keby ľudia pochopili, že to nie je nedostatok záchrannej služby, že nedokáže zachrániť každého, ale že tá prvá pomoc je ten absolútny základ, na ktorom sa potom môže budovať ďalšia špecializovaná pomoc, ale tá prvá pomoc bezprostredným svedkom vzniku úrazu alebo náhleho ochorenia je absolútne nenahraditeľná. Diškurovanie pri káve o histórii, tak sa volá podujatie, ktoré sa každý mesiac koná v centre Martina. A cieľ tohto podujatia je jasný – pozhovárať sa a zaspomínať si. Mudroňovsko-Halašovský dom včera navštívili všetci tí, ktorí majú blízko k histórii nášho mesta a chcú sa o jeho dávnej podobe a dianí v ňom podeliť aj s ostatnými. No rovnako sa istým spôsobom obohatiť nielen o nové historické poznatky, ale predovšetkým o chvíle strávené spoločnosti rovnako naladených ľudí. Mne to niekto vyrátal, že toto už je 14. diškurovanie, takže za ten rok a pol naozaj máme už takú klientelu, kde sú naozaj stabilní, ale vždy prídu aj nejakí noví. Nájdu si na tému, ktorá je na Facebooku a ak ich zaujíma, tak prídu. Ale čo musím povedať na týchto ľudí, že naozaj reagujú na rôzne výzvy, keď sú ohľadne fotografií, keď dáme, že hľadáme nejakú fotografiu do kníh a podobne, tak naozaj ľudia prekutrajú tie svoje fotoalbumy a tie fotografie alebo pohľadnice donesú. Takže veľmi dobre spolupracujú. Takže to diškurovanie nás obohacuje obidvomi smermi. My sa snažíme dať tie informácie tým diškurujúcim, ale tí diškurujúci sú naozaj úžasní ľudia, pretože nosia niekedy naozaj veľké skvosty. Každé takéto stretnutie má inú tému, o ktorej diškurujúci diskutujú. A rovnako to bolo aj na poslednom diškurovaní v tomto školskom roku. Dnešné diškurovanie si pripomenie príjazd prvého vlaku do Turčianskeho svätého Martina, ktoré sa uskutočnilo 12. augusta 1872. A tým pádom Turčiansky svätý Martin a tento región sa spojil so železničnou sieťou už 145 rokov. My vidíme, že poväčšinou sú tu staršie ročníky. Vidíte možno aj v ich tvárach takú nostalgiu? No, veru, že áno, že niekedy, keď ukazujeme tie fotografie, najmä tých 60-tych, 70-tych rokov, tak hovoria alebo rozprávajú, že pamätajú si toto. Takže to mesto ako naozaj vyzeralo úplne inak a vtedy sme to možno ja ako dieťa, alebo oni, keď boli dospelí, to tak nevnímali a teraz sa vracajú k tomu s takou nostalgiou. Ako sme vám už naznačili, najbližšie diškurovanie je naplánované na september po letných prázdninách. No už teraz má organizátor predstavu o jeho témach či podobe. V septembri začína pekné diškurovanie na tému 130 rokov výstavy slovenských vyšiviek. To bola výstava v Pauliniovskom dome v roku 1887, takže to bude jedna téma. A práve v tomto Mudroňovsko-Halašovskom dome bola takisto pred 130 rokmi výstava českého maliara Jaroslava Viešina. Boli to obrazy, ktoré on tu namaľoval za 3 roky svojho pôsobenia. Takže to bude tá téma. No a v októbri budeme mať takú zvláštne diškurovanie, pretože budeme ho mať na streche hotela. Takže budeme sa dívať na Martin tak z výšky trošku. A vráťme sa na začiatok všetko. Čo stálo na počiatku takejto myšlienky spraviť takéto milé stretnutia? No, ja som sa snažil opustiť ten virtuálny svet, napríklad ten Facebook alebo ten internetový svet a som si povedal, že lepšie sa stretnúť takto s ľuďmi z očí v oči ako cez ten Facebook. Takže tá prvotná myšlienka a vidím, že to má nejaký úspech alebo aj tú tradíciu už pomaly, že bol to dobrý krok. V
susedných Vrútkach si deti tamojších škôl opäť po roku merali sily v behu. Mesto Vrútky spolu s Olympijským klubom Turiec pripravilo už tradičné podujatie určené pre všetkých malých a mladých vytrvalcov. Podujatie je už dobre známe pod názvom Jarný beh detí a v tomto roku okrem ukážkového počasia hlásili organizátori aj ukážkovú účasť. Dnes je prihlásených vyše 300 detí. Sú to deti, ktoré sú z vrútockých jednak základných škôl, materských škôl, takisto z gymnázia a máme tu aj z priekopy škôlkárov a deti zo základnej školy. S prepracovaním sa až na túto súťaž to pritom deti také jednoduché nemali. Aby totiž mohli ukázať svoju vytrvalosť na vrútockom futbalovom ihrisku, museli zahviezdiť na školských súťažiach. Každá škola alebo škôlka vybrala zástupcov teda svojej organizácie. No, keď sme mali školské kolo, tak som bola druhá, ale kamarátka neprišla neskôr do školy, takže išla som ja. Jednotlivé úseky a vzdialenosti sú naviazané na vek tých detí. Od tých najmladších predškolákov pre nich sme pripravili beh na 60 metrov, pre staršie deti je to 250 a takto vlastne násobky týchto okruhov sú pripravené až pre tie najstaršie deti, pre tých gymnazistov, ktorí budú bežať 1500 a u dievčat 1000 metrov. Vlastne, u ktorej tej kategórie možno badať to takú najväčšiu dravosť, že to najväčšiu chuť zvíťaziť? To ste mohli vidieť aj pred chvíľkou, sú to práve tí prváci, druháci, potom tretiaci, štvrtáci. U nich je tá najväčšia dravosť. Škôlkári, tí sa asi pozbudzujú, to bolo veľmi milé tie deti. A u tých starších, tam už je to skôr o takom nejakom individuálnom postoji. Povedz mi, kde si zobrala nakoniec tú silu, že si tú kamošku alebo možno, že nejakú neznámú slečnu predbehla? No z toho, že keď nám vraveli, že mám ísť nakoniec šprintom, tak som to nabrala tú silu a som si povedala, že chcem byť prvá, tak som išla. Že ani za svet si ju nechcela nechať vyhrať? Nie. Nadýchol som sa, šprintoval som. A si vedel, že ten druhý ťa chce dobehnúť? Áno. Si vtedy povedal? Že ešte to udržím na tom prvom mieste. Najprv by som mohol ísť pomalšie a pred cieľom zrýchliť. Presne tak to bolo aj dnes? Áno. A ešte povedz mi, táto medaila bude mať nejaké čestné miesto u teba doma? A víťazom tohto behu sa stal Lukáš Mareta. Či má organizátor aj také informácie, že či tu máme dieťa, ktoré sa zúčastňuje naozaj pravidelne už niekoľko rokov a že vidno na ňom to zlepšenie, že možno, že aj vďaka tomuto podujatiu sa chce venovať behu. Určite áno, my to vidíme hlavne teda podľa tej výsledkovej listiny, že tie mená sa nám z roka na rok opakujú a postupne ten žiak, študent, ako ide o tých najmladších ročníkov, tak sa nám tu vlastne každý rok jednak zobrazí v tej výsledkovej listine a badať to teda aj u ňoho, nie len teda v tej školskej činnosti, ale mimo školskej. Venuje sa rôznym iným športom a práve hovorím podľa tých výsledkov, to vieme, že sú to tie deti, ktoré sa zlepšujú. Rád behávam a rád športujem. Kam chodívaš behať? Do Klačian si len tak zabehať. Neviem, baví ma to proste. A keď si tu stála ešte iba na štarte, tak čo si hovorila, že je tu veľa dievčat, konkurencia je veľká, alebo dám to? No, sem tam som si vravila, že to asi nedám, ale keď už štartovali, tak som si povedala, že to musím dať a že to vyhrám. Taká správna bojovníčka. No dobré, ďakujem. Včera sa na školskom dvore materskej školy v Turanoch oslavoval prichádzajúci Medzinárodný deň otcov. Deň, kedy si pripomíname dôležitosť a význam našich otcov, sa spravidla oslavuje 3. júnovú nedeľu a tento rok teda 18. júna. V menšom predstihu si tento veľký deň pripomenuli aj detičky materskej školy v Turanoch, ktorí so svojimi najbližšími zažili jedinečné popoludnie plné zábavy, pohybu, no najmä spoločných chvíľ. Dnešné podujatie nie je poprvýkrát, je to naša tradícia v materskej škole. Keďže mávame besiedky pre mamičky, staré mami, tak nechceli sme vynechať ani ockov a keďže je deň ockov blížiaci sa, tak vždy organizujeme aj popoludne také športové a to je ku dňu ockov. No samozrejme, že častokrát prídu aj mamičky pozrieť a pomôžu nám. Ako vidíte, že vždy sa to začína nejakým programom, deti vystúpia pred rodičmi a potom každá pani učiteľka si pripraví jednu disciplínku a v tej disciplínke si zmeria svoje sily, je to taký duel teda toho ocka s dieťaťom. Po úvodnej spoločnej rozcvičke sa detičky ruka v ruke s ockami vybrali zdolávať pripravené úlohy. Na oko ako súperi, no každému bolo jasné, že dvojice tvoria zohraté týmy. V jednom vidíme, že otec lezie dozadu a ich chlapček lezie dozadu, hej. Potom napríklad tu sa budú voziť na fúrikoch, potom tam budú preskakovať a ešte preliezať kadečo iné. No a tam budú triediť odpad. Čiže vždy je to aj z tej kognitívnej oblasti, aj z tej pohybovej.
a sociálno-emocionálna oblasť je zastúpená najviac, lebo dieťa má tu kontakt so svojím otcom. A čo taká spätná väzba? Pretože ste vraveli, že to už nie je poprvýkrát, tak musíte vedieť, ako reagujú možno samotné detičky na tento deň a možno aj oteckovia. No to ste mali vidieť v triede, keď sme boli. Deti sa veľmi tešia, stále sme pozerali na hodinky, kedy už príde ich ocko. Viete, je uponáhľaná doba, otec má menej času, niektorí chodia na týždňovky, sú tu aj takí, čo si vymenili smenu a prišli, takže toto má veľmi dobrý ohlas, ak u detí, tak u rodičov a aj mamičkám sa to páči. Myslím si, že je to veľmi dobrá, vhodná akcia pre deti. Ako sa vám dnešný deň tu páči? Veľmi sa mi páči, pekné počasie a venujeme sa deťom, takže... A ste tu poprvýkrát? Prvýkrát, áno. A tebe sa ako páči dnešný deň? Čo nie to? A ktorá úloha bola taká najlepšia? Fújiť. Pekne. A ste tu poprvýkrát na takéto akcii? Tretíkrát. Perfektne. A ktorá úloha sa najviac tebe dnes páčila? To striekanie. Áno. A čo hovoríš na to, že tu je otcino dneska s tebou? Je to dobré. Okrem športových a výtvarných aktivít boli pre tieto silné dvojice pripravené súťaže a následne aj odmeny. A na záver ešte bude taká súťaž pre otecko, ale to je také tajomstvo, neprezradím. Ale to budú súťaži len otcovia a my ich budeme pozbudzovať. A našepkáte nám, čo môžu získať? No, to je tajomstvo. A aj napriek tomu, že sa nám pani riaditeľka zdráhala prezradiť odmenu pre najšikovnejšieho ocka, my vám to prezradíme. Víťaz dostal šampanské. A nie hociaké, ale detské. Aby si prípadne so svojím malým spolubojovníkom mohol pripiť na ich spoločný úspech či na oslavu sviatku Medzinárodného dňa otcov. Turčiansky vodácky triatlon. To je názov podujatia, ktoré sa v sobotu konalo po druhý krát v turčianskych Ľačanoch a okolí. Hlavný organizátor, respektíve členovia lodenice Štrky sa už dlhšie pohrávali s myšlienkou usporiadať súťaž a pozvať do turčianskych Kľačian rovnakých nadšencov vodáckeho športu zo všetkých kútov Slovenska. To sa podarilo vlani a po vydarenej premiére rozhodli sa v myšlienke pokračovať a evidentne urobili veľmi dobre. Prvý rok bolo 38 pretekárov prihlásených, tento rok máme 66. A čo je skoro dvojnásobok, takže my sme určite spokojní. Máme tu z celého Slovenska účastníkov, alebo dokonca aj zo zahraničia? Sú tu účastníci z Bratislavy, z Košíc, zo Žeru nad Hronom, z Žilina, Považská Bystrica a ešte určite ďalšie miesta, na ktoré som zabudol. A ako to prebiehať bude, alebo teda respektíve už to odštartovalo? Tak odštartovali hromadným štartom. Prvá disciplína je beh, ktorý má 7 kilometrov. Potom pretekári nasadnú do svojich člnov, či už kajakov, kanoiek alebo raftov, splavujú 6 km po vode a odtiaľ sa následne vracajú na bicykloch 7 km sem, takže štart a cieľ je na tom istom mieste. Aj keď pre obyčajného laika a nešportovca je dosť čo povedať aj tých 7 kilometrov, ktoré museli účastníci odbehnúť a navyše nepridávalo im k tomu ani nepríjemné upršané počasie, nie ešte následne zdolať rieku váh a ešte aj nasadnúť na bicykel, ale ako nám prezradil hlavný organizátor, vlanejšie ohlasy boli také, že kým pre niektorých súťažiacich to bolo dosť, iní naopak radili ešte pridať a jemu nebolo treba hovoriť dvakrát. Väčšina ľudí hovorila, že ešte by sme mohli malinko pritvrdiť, tak na základe toho sme pridali na disciplíne beh a beh, ktorý mal minulý rok 5 km a tento rok 7, takže sme zvýšili 2 km. Trošku ma to mrzí, že nemôžem pretekať, ale je tu toľko tých povinností, že potreboval by som ešte ďalšieho človeka, ktorý by sa tomu venoval 100% určite, takže do budúceho roku budeme musieť tú organizáciu ešte vylepšiť. A povedzme ešte niečo k tomuto tradičnému vášmu kroju? Tak to je detvianský kroj a vybral som si ho preto, lebo je taký vzdušný. Predpoveď počasia bola trošku teplejšia hlásené, ale tak nevadí, vydržíme. Tak.
Tak a to je už všetko, čo sme si dnešný deň pre vás pripravili. No už teraz pracujeme na ďalších témach, ktoré vám prinesieme už pondelok. Ja vám, milí diváci, prajem pekný víkend, no ešte predtým vás pozývam pozrieť sa do nášho archívu Televízie Turiec. Majte sa krásne a dovidenia. V utorok sa v Sučanoch na bilingválnom anglicko-slovenskom gymnáziu uskutočnil už tradične deň otvorených dverí. Záujem žiakov a ich rodičov o získanie informácií bol veľký. Od rána prúdili do neďalekej obce desiatky aut s evidenčnými číslami z celého Slovenska. Pre záujemcov bol pripravený bohatý program. Po privítaní, ktoré bolo o 8:30 ráno, odhadujem, že okolo 500 návštevníkov sa snáď zúčastnilo v telocvični, sme im pripravili dva bloky, ktoré bežia paralelne. Jeden blok je pre žiakov základných škôl, kde budú môcť vidieť otvorené hodiny, ktoré sú pre nich pripravené. Tie hodiny sú v anglickom jazyku. Sa môžu pozrieť, ako to prebieha u nás na hodine. A druhá vec, môžu si vyskúšať, že ako by oni reagovali na hodinách. Takže naši študenti učia budúcich uchádzačov. Ja osobne učím chémiu a má to byť ako spôsob, aby sme sa naučili my konverzovať a cítili sme sa do úlohy učiteľa. Potom vlastne študenti môžu skúsiť, ako to vlastne je na našej škole, aby si zvykli na tú angličtinu a videli, ako to funguje. Budeme robiť aj rôzne pokusy, experimenty. Už po druhý krát prebiehala aj akcia, ktorú domáci pracovne nazvali Otestuj sa. Podstata je to, že väčšinou deti, ktoré k nám prichádzajú na prijímacie skúšky, majú strach z otestovania sa alebo bez prijímacieho testu. No a tu im chceme ukázať, že nie je to nič strašné, že môžu si to vyskúšať sami na vlastnej koži. No a skúšame tu nielen v slovenskom jazyku, ale dávame im krátke testiky, také 10-minútové aj z predmetov v anglickom jazyku, aby sami skúsili, že aká je ich angličtina na tej úrovni, kedy by prišli sem ku nám po prijímacích skúškach. Čo si zatiaľ stihla pozrieť? Bola som na hodine angličtiny. Ako sa ti páčilo? Bol to celkom zaujímavé. Bol taký hravý prístup k tým deťom. Zatiaľ som bola na otvorenie hodine chémie a teraz pôjdem na biológiu. Čo ťa tu najviac zaujalo z týchto hodín? Ten prístup učiteľov. Akože učiteľia sú tu fantastickí. V budúcom školskom roku sa pre veľký záujem žiakov vedenie školy usiluje aspoň mierne zvýšiť počet prijatých študentov. V porovnaní s minulým školským rokom by mali pribudnúť 4 prváci. Celkovo tak ich počet stúpne na 72. Atraktívne preteky psích záprahov usporiadal uplynulý víkend Askino Slovakia Alfa v spolupráci s obcou Mošovce. A bolo sa veru na čo dívať. 116 psov rôznych plemien v neľahkom teréne predvádzali spoločne so svojimi pánmi, čo všetko dokážu. Počasie tentokrát účastníkom neprialo. Rozbahnený terén a dážď nelákal ani divákov. Na štart sa postavilo 37 pretekárov z celého Slovenska a nechýbali ani zahraniční pretekári z Poľska. Súťažilo sa v kategórii pes a cyklista a potom nasledovala kategória bežec so psom. Snáď najatraktívnejšou disciplínou boli preteky psích záprahov, ktoré ťahali 2 až 8 psov. Na takmer 7-kilometrovom úseku s prevýšením 30 metrov dosiahol najrýchlejší čas Miroslav Pažúr so svojím 8 záprahom. V cieli mu namerali 17 minút 42 sekúnd. Celkovo za oba víkendové dni teda dosiahol čas 36 minút 2 desatiny sekundy a stal sa najúspešnejším pretekárom celého podujatia. Žiaci stredného odborného učilišťa služieb v Martine počas 2 dní v úvode týždňa v rámci Dňa otvorených dverí predvedli, čo všetko sa naučili. Skutočne originálnym spôsobom predstavili svoju školu žiaci stredného odborného učilišťa služieb v Martine počas Dňa otvorených dverí. V 3 pavilónoch predstavovali jednotlivé odbory, ktorých je na tejto škole 17. Počas 2 dní otvorených dverí navštívilo stredné odborné učilište vyše 600 žiakov základných škôl. V tomto roku je to už 5. raz, čo robíme túto akciu, ktorá dostala názov Ukážme, čo vieme. V minulosti sme robili výstavy technické tvorivosti mládeže. Dnes je potrebné vlastne o každého toho žiaka trošku zabojovať a hlavne ukázať potenciálnym našim žiakom,
že čo na tejto škole sa vyučuje, aké profesie a vidíte profesie v akcii. Prehliadku prác žiakov pod vedením majstrov a učiteľov sprevádzal kultúrny program, ktorý sa konal v priestoroch jedálne v pravidelných vstupoch. V priebehu dvoch dní mali tí, ktorí navštívili Stredné odborné učilište služieb, možnosť vidieť v akcii na jarmoku remesiel všetky profesie, ktoré je možné na tejto škole študovať. Čo ste si pripravili pre svojich potenciálnych žiakov do nového školského roka? Je pripravená jedna významná novinka, hlavne pre dievčenskú odbornú školu, kde od septembra by sa mohli prihlásiť, respektíve už na prijímacích pohovoroch do mája sa môžu prihlásiť na túto školu aj chlapci. Stredné odborné učilište, dievčenská odborná škola a odborné učilište pritiahli na deň otvorených dverí desiatky zvedavcov, z ktorých sa v budúcnosti stanú možno práve automechanici, predavačky, kaderničky či murári.